tak sa snažíme ponoriť do tajomstva Božieho kráľovstva, do tajomstva Evanjelia. Samozrejme, že máme isté už predstavy, predpoklady jej prax. Na druhej strane stane sa, že sme zapojení do rôzneho života, života cirkvi, farnosti, absolvujeme rôzne podujatia, či už pravidelné, alebo niektoré z času na čas, ktoré sú na oživenie našej viery. Keď pán Ježiš ale začal verejne hlásať, tak veľmi okolo neho nebolo nič, čo bolo organizované nejakou formou náboženského života. Pán Ježiš nechal prúdiť ten náboženský život, ktorý mali zabehaní Izraeliti, a navštevoval niektoré miesta, napríklad synagógu, chrám ako Izraelita, takisto Žid. Ale chodil aj na brehy mora, na tržnicu, na rôzne miesta, kde stretol ľudí a všade hlásal, že sa priblížilo Božie kráľovstvo. To znamená, niečo, čo nebolo zovreté alebo vyjadrené len tým životom, organizovaným náboženským životom, ale niečo, čo bolo ešte hlbšie, kdesi, alebo vyššie, alebo širšie, obsiahnuté všade. A vlastne aj pán Ježiš zrejme chcel, aby ľudia upriamili pozornosť na neviditeľné veci, aj cez neho ako viditeľnú osobu, aby za tým hľadali neviditeľné posolstvo, posolstvo neviditeľného Boha, ktorý sa približuje k ľuďom. Preto aj my sa zamýšľame nad rôznymi vecami z Evanjelia. Popri tom žijeme svoj život viery v rôznych tých podujatiach pravidelných, ktoré sú nejakým spôsobom stanovené, ktorými vyjadrujeme svoju vieru. Ale na týchto zase zamysleniach hľadáme ešte popri tom niečo, čo nás bude vovádzať viac si uvedomiť to, čo je v pozadí toho, čo žijeme. A vlastne učiť sa mať otvorené oči pre to, čo nám ukazuje Evanjelium. Pán Ježiš povedal vlastne veľmi krátko, Markovi už v 4. kapitole začína hovoriť o podobenstvách, alebo začína hovoriť podobenstva, ktorými sa snaží vyjadriť charakter Božieho kráľovstva. A keď prichádza k vysvetleniu podobenstva, pretože učeníci prejavili také neporozumenie, že o čom to hovorí, tak povedal takú zvláštnu vetu, že vám je dané tajomstvo Božieho kráľovstva, ale tým, čo sú vonku, podáva sa všetko v podobenstvách. Čiže pán Ježiš sa zrazu vyjadril, že je to niečo ako tajomstvo Božieho kráľovstva. A toto je tiež dôležité si na začiatku, v tých začiatkoch uvedomiť a všimnúť, že čo je tým tajomstvom. Samozrejme, že v našej bežnej reči, keď hovoríme o tajomstve v našej dobe, tak môžeme byť niečo, že o niečom vieme, ale iní to nevedia. Je to nejaká vec, ktorá je skrytá ostatným, ale možno nejaká tajná vec alebo tajomná vec. V tom vám pomôže trošku svätý Pavol, že čo sa myslí biblicky, čo sa myslí v tom prostredí tajomstvom Božieho kráľovstva. Svätý Pavol v liste Rimanom, ktorý dosť obsiahli list a zaoberá sa rôznymi dôležitými témami nášho života viery, ako napríklad zákonom, milosťou, ospravedlnením z viery. Je zaujímavé, aj keď si všimneme začiatok listu, potom koniec listu, napríklad si potom niekedy sa k tomu vrátime. Vlastne niečo tým, akoby aj svätý Pavol predznamená, jeho list takisto je akoby hlásaním toho posolstva o Božom kráľovstve v Kristovi. A na konci vyjadruje niečo ako pozdrav, kde hovorí toto. Je to list Rimanom 16:25 až 27, hovorí: a tomu, ktorý má moc utvrdiť vás podľa môjho evanjelia a hlásania Ježiša Krista na základe zjavenia tajomstva, ktoré bolo od večnosti skryté, ale teraz bolo zjavené a skrze písma prorokov
z príkazu večného Boha vyjavené všetkým národom, aby poslušne prijali vieru jemu jedinému múdremu Bohu sláva skrze Ježiša Krista na veky vekov. Amen. Čiže na jednej strane hovorí svätý Pavol, že aby poslušne prijali vieru, hovorili sme minule o tom, že Ježiš si nárokoval, aby v neho verili. Sme si aj ukazovali, že vlastne v čom, čo Pán Ježiš o sebe hovoril, že má moc odpúšťať hriechy napríklad. Čiže nárokoval si, bolo u neho zjavné, že si bol vedomý svojej autority a nepôsobil dojom nejakého snílka, ktorý niečím žije, čo chce odovzdať ostatným, ale sa jasne prejavoval ako niekto, kto si je vedomý, že je tam ako prostriedok, prostredník, ako svedok, ako nástroj, ako dvere, ako brána k niečomu, k čomu sa ľudia iným spôsobom nemôžu dostať. Čiže na jednej strane svätý Pavol hovorí, aby poslušne prijali vieru. Čiže Ježiš ale spomína aj to, že na základe tajomstva, ktoré bolo od večnosti skryté a teraz bolo zjavené skrze prorokov. Čiže to tajomstvo je niečo, tajomstvo Božieho kráľovstva je niečo, čo bolo pred vekmi akoby tak v skrytosti, nebolo to ešte zjavné a teraz sa to vyjavilo v Ježišovi Kristovi. Niečo, o čom proroci hovorili, čo proroci pripomínali. Samozrejme, že proroci pripomínajú rôzne veci a týkali sa aj dobových vecí, ale aj eschatologických vecí. Ale je veľa proroctiev, ktoré hovoria, vlastne akoby predpovedajú alebo vyjadrujú to, čo Pán Ježiš potom znamenal, keď prišiel na tento svet. Napríklad si môžeme zobrať proroka Ezechiela v 47. kapitole, veľmi známy text, hovorí prorok Ezechiel toto. Keď si za tým dešifrujeme, za jeho starobilou rečou, ktorá je obrazom, zjavením niečoho, keď si predstavíme evanjelium, situácie v evanjeliu okolo Ježiša, tak naozaj mnohé veci sa nám vyjavia, že prorok Ezechiel to predpovedal. Potom ma viedol späť k bráne domu a hľa, spod prahu domu na východ vyvierala voda, dom totiž bol obrátený na východ a voda prúdila spod pravej strany chrámu, južne od oltára. A zaviedol ma smerom k severnej bráne a obrátil ma po ceste von ku vonkajšej bráne, obrátenej na východ, a hľa, voda prúdila z pravej strany. Keď muž s meradlom v ruke prechádzal na východ, odmeral 1000 lakťov a priviedol ma cez vodu. Voda bola po členky. Opäť odmeral 1000 a priviedol ma cez vodu. Voda siahla po kolená. Zasa odmeral 1000 a priviedol ma. Voda bola po pás. Potom odmeral 1000. Rieka, cez ktorú som nemohol prejsť, lebo voda vzrástla, že bolo treba po nej plávať. Bola to rieka, ktorá sa neprebrodí. Riekol mi, videl si syn človeka? Potom ma znovu zaviedol na breh a rieky, na breh rieky. Keď som sa obrátil, hľa, bolo na brehu rieky a z jednej i z druhej strany veľké množstvo stromov. Povedal mi, táto voda prúdi do východného kraja a steká na púšť ústi do mora a keď sa vleje do mora, voda sa uzdraví. A každý živočích, ktorý sa hýbe, bude žiť tam, kde táto rieka príde. Bude veľké množstvo rýb. Keď tam táto voda príde, uzdraví sa, bude žiť všetko, k čomu táto rieka dôjde. Budú nad ňou stáť rybári. Od Engadu po Engalim budú miesta na rozostieranie sietí. Budú v nej tie druhy rýb, čo vo veľkom mori v množstve veľmi veľkom. Jej kaluže a močariská sa však neuzdravia, budú prenechané soli a pri rieke na jej brehu z jednej i druhej strany budú raz rozličné ovocné stromy, ich lístie nevedne a ich ovocie nepominie. Každý mesiac budú mať prvotiny, lebo ich vody vyvierajú zo svätyne, preto ich ovocie bude na pokrm a ich lístie na liek.
Samozrejme, že prorocké slovo ako zjavenie nepopisuje v nejakej fotografickom zábere realitu, ktorá príde, ale v obraznom, pretože sám prorok nevedel možno presne, že čo to bude, len tlmočil ten obraz. Ukazuje sa v tom proroctve, že to súvisí s Bohom, s jeho chrámom, že vyteká voda, ktorá je živá voda, ktorá sa vlieva do mora a v tom mori, kde príde, sa všetko uzdraví. Hovorí sa tam o množstve živočíchov, všetky sa uzdravia. Hovorí sa tam o množstve rýb a potom o rybároch, ktorí rozostierajú svoje siete. Samozrejme, že nás napadne, keď sa hovorí o živočíchoch, o rybách a o rybároch, že to uzdravenie spočíva v tom, že ľudia budú mať hojnosť, budú mať čo jesť. Lenže my vidíme napríklad, keď mal svätý Peter zjavenie v 10. kapitule skutkov, keď mu pán zjavil, že videl prestieradlo a v tom prestieradlo všelijaké druhy živočíchov, ktoré boli aj nečisté a povedal Petrovi, zabíjaj a jedz. A vtedy Peter povedal, že nechcem jesť nič nečisté a Boh hovorí, čo som ja očistil, ty nepokladaj za nečisté. A zrazu Peter sa stretol s tým, že hlásal evanjelium pohanom, ktorých Židia pokladali za nečistých. Čiže z tohto dôvodu my zrazu vidíme, že to proroctvo nehovorí len o blahobite, jedla, ale hovorí skôr o národoch. Hovorí o tom, čo sa stalo v evanjeliu. Že Ježiš povolal rybárov, to bolo tiež veľmi symbolické. Neboli všetci jeho apoštoli, učeníci rybári, ale boli tam aj rybári. Nebola to asi náhoda, keď ich povolal. Keď sa povie Markovi, že boli totiž rybármi. Na inom mieste povie Petrovi Ježiš, že odteraz už nebudeš loviť ľudí, ale nebudeš loviť ryby, ale budeš loviť ľudí. Čiže si zrazu uvedomujeme, že Ezechiel má zjavenie o časoch, keď prišiel Mesiáš, ten, ktorý odmeriaval 1000 lakťov a zrazu voda stúpla, tá voda, ktorá bola živá, odmeriaval ďalších 1000 lakťov, voda stúpla, až sa nedala nakoniec prebrodiť, musela sa preplávať. Hovorí o hojnosti, prítomnosti to Božieho uzdravenia, živej vody. On je tým, tou bránou, on je tým, kto to odmeriava. On je ten, kto toho človeka, toho proroka tade prevádza. Čiže si zrazu uvedomíme, keď Ježiš hlásal, že sa priblížilo Božie kráľovstvo, verte evanjeliu a verte tej osobe, ktorá to hlása, že Ježiš nevolal ľudí iba k nejakej teórii, ktorú mali prijať, nejakej poslušnosti, obsahu viery, ktorý mali oni prijať, ale povolávali k životu, ktorý sa teraz naplňal na základe proroctiev Ježišovi Kristovi. A dokonca takým spôsobom, že už prorok ukazuje, že tá žatva, tí pohania a tie národy, ktoré sú teraz nečisté, ktoré sú neuzdravené, zrazu budú rybami a budú ako morské živočíchy v mori, kde tá voda sa uzdraví a tí rybári budú loviť tie ryby a naplňať siete tými rybami. To znamená, že to Božie kráľovstvo, o ktorom hovoril Ježiš, je takto predznamenané v prorokoch. Keď si predstavíte, že ste bol Žid v Ježišovej dobe, tak tieto veci ste čítavali v synagóge. A Ježiš hovorí, že toto sa naplnilo teraz. Hovoril to napríklad o prorokovi Izajašovi, hovoril to iným spôsobom. Prorok Izajaš hovorí zase o slepých, o hluchých, o utláčaných, ktorí budú prepustení na slobodu, o chudobných, ktorým sa bude hlásať slovo. Ježiš povie, toto slovo sa dnes naplnilo vo vašich ušiach. Čiže to je to tajomstvo Božieho kráľovstva, ktoré bolo skryté ľuďom. Nevedeli ho zažiť, nevedeli ho tak vidieť, aj keď oni zažívali niečo o Bohu. Zažívali dokonca aj zázraky, keď prišiel nejaký prorok. Diali sa rôzne znamenia. Ale to, čo bolo ešte dôležité v tom ľude, že sa tam diali tie prorocké zjavenia, ktoré ukazovali na tú dobu, ktorá sa naplnila, keď prišiel Ježiš, syn živého Boha, na túto zem. Čiže keď si zrazu my spätne čítame to proroctvo a vraciame sa potom k evanjeliu, tak si aj lepšie uvedomujeme, keď pán Ježiš sa snažil podobenstvami vysvetľovať ľuďom, ako na základe viery v neho sa prichádza tá živá voda, prichádza to uzdravenie, tá blízkosť Boha, tá prítomnosť Boha, ktorý sa priblížil, tá jeho moc, tá jeho vláda, ktorá sa priblížila tu na dosah ruky, ako sú ľudia povolaní k tej spáse, vidíme to tak viac. Takisto pán Ježiš teda, keď hovorí tie podobenstva, hovorí o podobenstvo rozsievačovi, to znamená, hovorí o procese života,
pretože sialo sa preto, aby ľudia mohli žiť, aby mohli mať žatvu, aby sa mohli najesť, aby mohli žiť. Ježiš zrazu hovorí podobenstvo o rozsievačovi v 4. kapitole, kde ľudí vyzýva, aby mali otvorené srdce na jeho posolstvo, na jeho evanjelium. A tá osoba, ktorá toto posolstvo hovorí, Boží syn Ježiš Kristus, má moc vypúšťať zo svojho života, vydávať, vylievať zo svojho života to semeno, ten základ, ktorý keď ľudia príjmú, tak Božie kráľovstvo začne rásť. Hovorí napríklad v jednom podobenstve o horčičnom zrnku, povie si takú otázku, že k čomu prirovnáme Božie kráľovstvo, alebo akým podobenstvom ho znázorníme? Je ako horčičné zrnko. Keď ho zasejú do zeme, je najmenšie zo všetkých semien na zemi, ale keď sa zaseje, vzíde, prerastie všetky byliny, vyháňa veľké konáre, takže v jeho tôni môžu hniezdiť nebeské vtáky. Sa vrátime zase k Ezechielovi. Je to 17. kapitola. 17. kapitola, 22 a ďalej. Hovorí toto. Toto hovorí Pán. Ja vezmem z vrcholca vysokého cédra, to znamená z ušlachtilou stromu. Vezmem z vrcholca vysokého cédra a zasadím, odlomím útly konárik z jeho výhonkou a zasadím na vysokej a povznesenej hore. Na vysokej hore Izraela ho zasadím, vyženie vetvy, urodí ovocie a bude veľký strom, takže bude pod ním bývať všetko vtáctvo rozličných druhov, v tieni jeho vetiev budú bývať. Vtedy poznajú všetky stromy poľa, že ja Pán som ponížil vysoký strom a tak ďalej. Čiže niečo podobné ako množstvo rýb, množstvo živočíchov v mori, tu zase Ezechiel hovorí o vtákoch, ktoré budú hniezdiť a bývať pod tými konármi toho stromu, ktorý zasadí Pán. A zase, keby sme boli v Ježišovej dobe a sme Židmi a tieto proroctvá sme v synagóge čítavali, počuli sme ich, potom nám už nebude také zvláštne a nepochopiteľné, keď Ježiš sa snaží pripodobniť Božie kráľovstvo napríklad malému semienku, to znamená niečomu, čo nevyzerá významne veľko, nie je možno ani pompézne, bombastické, to keď on niečo kázal, vyučoval, hovoril o niektorých veciach, možno ľudia boli netrpezliví, sa im to zdalo byť málo, ale hovorí, keď sa toto semienko zasadí, nielen to, keď my to príjmeme, ale keď on to, čo tu sadí, tu na zemi, keď vzrastie, samozrejme cez ľudí, ktorí to aj príjmu, tak hovorí, vyrastie z toho veľký strom, ktorý vyženie veľké konáre, veľké vetvy a v jeho tvôni budú hniezdiť nebeské vtáky. Čiže zrazu dostávame takú predstavu o nebeskom kráľovstve, ktoré bolo tajomstvom skrytým od vekov, ktoré ale proroci predpovedali v rôznych obrazoch, rôznych predstavách, ktoré keď Pán Ježiš prišiel do tohto svojho prostredia, zrazu akoby nadväzoval na tie proroctvá. Často sa pýtal, čo je v písme, ako tam čítaš. Sám citoval niekedy veci, ktoré boli v proroctvách, alebo hovoril podobenstva, ktoré akoby rezonujú s tými proroctvami, ktoré boli povedané predtým. Čiže keď takýmito očami začneme čítať evanjelium, keď takýmito nejakými ušami, ktoré sú takto poučované tým zjavením a tým prorockým vyjavovaním toho kráľovstva, začneme čítať evanjelium, tak postupne sa v nás začne vynárať tá viera, že v Ježišovi Kristovi, v jeho osobe sa do nášho života vleje to prislúbenie, ktoré Boh nám dal a že vierou v Ježiša Krista nenaplníme len nejaký zákon, nejaké zadosúčinenie, nejaké pravidlo, alebo poslušne príjmeme nejakú dogmu alebo nejakú predstavu, ale že príjmeme do svojho života Božie dary, Božie prisľúbenie o živote, ktorý je večný a ktorý je takto v Kristovi, už tu na zemi prítomný na dosah ruky. Čiže takto sa učíme aj vnímať evanjelium vo svetle napríklad aj tých starých predpovedí a učíme sa takto rozumieť tým podobenstvám. Aj to, že podobenstva sú pre nás dôležité v Markovi práve preto, aby sme si tiež vytvorili tú predstavu, keď si napríklad sami predstavíme, že Pán Ježiš hovorí o slove, ktoré dáva rozsievač a my teraz sami berieme do rúk evanjelium a začneme si čítať, čo Ježiš učí. Napríklad teraz v týchto dňoch sa číta o
v Matúšovi o niektorých veciach, ktoré Pán Ježiš začína slovami, že bolo vám povedané, no ja vám hovorím. A keď si zrazu my toto čítame, Ježišovo učenie, a máme na zreteli to podobenstvo o rozsievačovi, a máme na zreteli, že vlastne keď sa s tým stretávame, tak sa stretávame s naplnením prisľúbení, ktoré bolo predpovedané prorokmi, naše srdce je oveľa viac otvorené prijať to, o čom Ježiš hovorí, uveriť to, čo Ježiš hovorí, začať uskutočňovať to, čo on hovorí. Takže aj život viery je život v tajomstve. Není to len povrchný život náboženský, ktorý vieme fyzicky zmyslami nejako postihnúť. Nie je to len život nejakej organizácie, napríklad farnosti, alebo diecézy, alebo rehole, alebo rímskokatolíckej cirkvi, kde si všímame nejaké veci, ktoré sa týkajú dátumu, nejakých sviatkov, slávení, nejakých udalostí, období rôznych. Hej. To všetko je potrebné, ale není to len to, čo takto vieme postihnúť fyzicky. V podstate fyzicky vieme postihnúť náboženský život, vieme to vidieť zvonku ako fyzickú realitu, lenže to, čo nás učí Ježiš, je to, aby sme vedeli vidieť veci zvnútra, v pozadí, to prisľúbenie toho Božieho kráľovstva, to, čo nám samotným potom dáva život. Takže na také rozjímanie si môžeme pozrieť Rimanom 16, 25 až 26 a porozmýšľať nad tým, že čo svätý Pavol vlastne hovorí. Keby ste mali niekedy potom chuť, odvahu, to ešte nejako nedávam do programu, ale keby ste mali niekedy chuť, tak si to takto prečítajte v liste Rimanom, tento záver. Porozímajte nad ním a potom si povedzte, že keď takto Pavol hovorí to posolstvo, tak teraz som zvedavý, čo v tom liste vlastne chcel povedať a začnete čítať novými očami list Rimanom. A čo zistíte v liste Rimanom? V tom ťažkom, teologicky zložitom nejakom procese rôznych tém, v podstate v globále zistíte, že svätý Pavol sa veľmi zložito v rôznych detailoch snaží vysvetliť posolstvo Evanjelium Ježiša Krista, v čom je tá podstata. Ľudia často tvrdia, že to je ťažké, že to je teologicky ťažké. Teologovia sa snažia niekedy to racionálne vysvetliť ako filozofiu nejakú. Jasné, že to bežného človeka potom nebaví, ani ho to nezaujíma, lebo tomu nerozumie. A svätý Pavol nepísal filozofom, nepísal teológom, ale písal to ako hlásanie, ako vysvetlenie Božieho kráľovstva. Takže takýmto spôsobom my sa chceme priblížiť. A takisto tie podobenstva si môžeme pozrieť v 4. kapitole. Podobenstvo o rozsievačovi, podobenstvo o lampe. To je veľmi povzbudivé podobenstvo, lebo Pán Ježiš vlastne naznačuje, že to, čo teraz v ňom, čo sa v ňom začalo vyjavovať, je presne preto, aby ľudia videli. Nie je to preto, aby sa to skrylo. Hovorí toto. Potom im povedal, varí lampa na to, aby ju postavili pod mericu alebo pod postel? Je, ako keby Ježiš povedal, že varí Boh teraz dáva toto vyjavenie tajomstva v Kristovi preto, aby sme mu neporozumeli, aby ho pred nami zakryl, aby nám povedal ďalšiu záhadu, ktorej nevieme rozumieť. Nie, je to preto, aby sme to mali ako svetlo pre život. Ďalej hovorí, že pripodobňuje, že podobenstvo o miere. Božie kráľovstvo sa týka aj toho, že akou mierou my meriame. To je tá viera, to je tá pozornosť. To znamená, že to Božie kráľovstvo je duchovné. Nedá sa fyzicky zobrať takto, že vezmem tu a si ho tu odložím a mám ho tu. Hej. My sme často zvyknutí práve na ten vonkajší fyzický náboženský život, nejakým spôsobom si ho odložíme vždycky, tam si ho zase nájdeme. Nie, Božie kráľovstvo je niečo, čo je závislé na momentálnej aktivite našej viery, keď počúvame Božie slovo a sme ochotní mať nastražené uši, ktoré sa učia, tak čím viac sme ochotní veriť Bohu, čím viac sme ochotní prijať Ježišovo učenie, čím viac sme ochotní počúvať, čo Ježiš hovorí, tým väčšou mierou sa nám nameria toho Božieho kráľovstva. Čiže už vidíme, že čo aj akým spôsobom sa nám ukazuje viera. V podstate, keď Ježiš hovorí o tých podobenstvách, hovorí o tom, aby človek mal otvorené srdce viere. Potom hovorí o zasiatom semene. No samozrejme, hovorí o zasiatom semene. Čiže nehovorí len tak, že Božie kráľovstvo rastie v noci, vo dne, aj keď spíme. On hovorí, že to tak je, ale iba vtedy, keď je zasiaté. Čiže my si na jednej strane uvedomujeme, že Božie kráľovstvo je niečo, čo je mocnejšie ako my. Božie kráľovstvo je niečo, čo my nevieme určovať, dávať tomu nejaký smer. Ono má sám vlastný smer, má vlastnú moc. Ale čo je pre nás potrebné, je zasievať to semeno. To znamená byť pozorný voči Bohu.
To je veľmi dôležité si niekedy uvedomiť aj v čase duchovného, takého uskutočnenia duchovného života, alebo v čase takého času, ktorý je pre nás časom takej oddanosti Bohu, zbožnosti. Niekedy povieme, že čas modlitby napríklad, alebo čas čítania písma, ktoré čítame modlitbovým postojom. My samozrejme musíme s Pánom hovoriť o všetkých svojich veciach, komunikovať s ním, o všetkých svojich ťažkostiach, problémoch, predkladať mu ich, modliť sa za ne. Ale jedna veľmi dôležitá časť našej zbožnosti voči Bohu, a to je, keď sa mu vystavujeme jeho pôsobeniu, keď vnímame jeho učenie, keď nazeráme srdcom na jeho prítomnosť, bez ohľadu na to, že mu chceme niečo vnútiť, že mu chceme niečo predložiť, že mu chceme niečo podstrčiť, aby sa niečím zaoberal. Jednoducho sa vystavujeme počúvaniu toho, čo hovorí Pán. Čiže mali by sme s vierou čítať Božie slovo, nielen ako návod. Pamätám si, že keď som sa v roku 90 som prišiel do Rožňavy a brat Robo Sarka ma zobral do jedného takého spoločenstva vo Zvolene na jednu prednášku. A tam niekto predával nejaké knižky. Som si kúpil knižku o uzdravovaní Božou mocou od Johna Wimbera. A prvé, čo ma napadlo, že tu bude nejaký návod, ako môžeme uzdravovať. A veľmi som prehliadal roky úvod, ktorý sám John Wimber písal, že prosím, nečítajte túto knižku ako návod, ako uniknúť smrti, ako uniknúť chorobe. Hej, čiže aj evanjelium pre nás není iba návod, ako dostať to, čo chceme. Evanjelium je pre nás pozvanie. To znamená, je to niečo ďaleko väčšie, ako si vieme predstaviť. Keď sa hovorí o tom v prorokovi, ktorý bol 500 rokov, 800 rokov hej, pred Kristom, ktorý predpovedal tak slávne časy, že museli byť stáročia predpovedané predtým, tak potom my nemôžeme brať evanjelium ako nejaký malý návod na možno naplnenie nejakých našich malých snov alebo nejakých malých potrieb. Je to skôr niečo veľké, čo nevieme ani obsiahnuť vo svojom srdci a predsa nás Boh do toho chce voviesť. Je to ako keď hovorí Ezechiel o tej vode, že odmeral 1000 lakťov, voda bola po členky. To musí byť úžasné, keď ste na púšti, je tam sucho, je tam horúco, máte ubolené nohy od tých kameňov, chodíte bosí alebo v sandalách, máte zodraté chodidlá alebo zranené nohy od horúčosti, tepla a zrazu môžete chodiť po členky vo vode. Aké to musí byť ovlažujúce a predsa on ukazuje v tom proroctve, že to nebolo všetko. Prišlo to až do takej situácie, že v tej vode sa muselo plávať. Čiže toto musíme mať na zreteli, keď čítame to evanjelium, keď sa zaoberáme tými základmi viery, že my ich vlastne potrebujeme objavovať ešte. Potrebujeme veľmi veľa objavovať toho, čo my vlastne žijeme v cirkvi, čo prežívame. Možno veľakrát sa toho len tak letmo dotkneme, ale potrebujeme sa práve otvoriť si oči, otvoriť srdce, aby sme mohli plnej miere prežívať s Pánom tento požehnaný čas Mesiáša. Takže nezabudnime si pozrieť proroctvá Ezechiela 47, Ezechiela 17:22, Marek podobenstva v 4. kapitole a list Rímanom záver 16. kapitola 25 až 27. A toto si tak vložme do srdca a na budúce zase budeme pokračovať v odkrývaní toho, čo nám evanjelium ukazuje. Pán Boh zaplať.